nechaj si toto a už poď. No, a vypúšťaj viacej. Ty môžeš ísť. A takto keď ideš, tak máš najideálnejší stroj. No dobre, už nejazdíme spolu, teda oddelenie už jazdíme len spolu. A skús teraz stopadne minimálne. Mám 145. Tak daj, teraz pridaj. Mám plný. Vieš, tu je podvozok brutálny, toto nie je tuningový podvozok, toto je rejsový. Ešte je rezerva v brzdách, ešte neskúpi sa dole. Toto keby si... A teraz ideš super takto. Ale mne Jaro aj tak dal takú inú stopu, že keď som mal naľavo auto a napravo a ja som ich nemal stredom akurát, že som sa nepretížil do brvníku, tak to vravel, že je na ich stopa. A tam sa držia čo najviac. Neviem, kedy tu začať brzdiť. Tam sa už drž. Ty môžeš kľudne potom prejsť do brvníku. Driap. Mega auto. Teraz by som plný kotol potreboval, nie aby ma zabrzdilo. Pod plným plynom. A tu skús v polke, ešte poď a v polke tohto brzdiť až. Alebo až na konci tu môžeš asi. No a teraz takto zalomiť ešte po obrubníku. Opatrne. Ešte neskôr brzdy. Dobre, no vyskúšame to stred a kričkedy lomiť. Posledné kolo do ryti. Ale pozri sa na ten čas, Peťo. O 15 sekúnd som